Zaujíma vás, ako vyzerá vyučovanie v 21. storočí? Chcete vedieť, ako vaše deti spolupracujú, riešia problémy v súvislostiach a učia sa hrou? Tak sa pozrite na náš zostrih z piatka 13. februára, kedy prebehlo otvorené blokové vyučovanie na 1. stupni. Ahoj, ako sa voláš? David. Čo sa ti dneska najviac páčilo na tomto dni? O tom, že sme sa rozprávali o karnevále. A čo ste dneska robili? Že som sa dozvedel, čo všetko je na karnevále. Dobrý deň, ako sa voláte a akú triedu učíte? Dobrý deň, volám sa Henrieta Glodžáková a učím prvú A. Aký program ste si dneska pripravili pre vašich žiakov? V rámci blokového vyučovania máme tému fašianky a vlastne všetky tie tímové aktivity sme prispôsobili tejto téme. Ahoj, ako sa voláš? Volám sa Hugo Božoň. Aké aktivity ste dneska robili na hodinách? Robili sme písanie, robili sme matiku, robili sme hodiny. A čo sa ti najviac páčilo dneska na tomto dni? Písanie. Ďakujem. Dobrý deň, ako sa voláte a akú triedu učíte? Volám sa Janka Šišková a učím 3. A. Aký program ste si dneska prichystali pre vašich žiakov? Dnes máme tému fašiangy, takže celý náš program sa točí okolo tejto témy. My sa snažíme témy, ktoré učíme bežne na vyučovaní, zapojiť do života, do bežného života. A preto dnes napríklad máme tému rozpúšťanie, topenie a tuhnutie. Takže sme si pripravili badateľskú úlohu na topenie a tuhnutie. Takže rozpúšťame, topíme čokoládu a necháme ju stuhnúť. Potom budeme mať rôzne aktivity, aby sme sa čo najviac dozvedeli o fašiangoch, takže čítanie s porozumením, rôzne zaujímavé pracovné listy, behací diktát, matematika, zábavná fašiangová matematika a iné zaujímavé úlohy.